Ahojte redaktáci a všetci športoví nadšenci. September je tu a my v spolupráci s Apka by APA spúšťame virtuálnu septembrovú charitatívnu výzvu Redout. Je čas nakopnúť sa po dovolenkách, hýbať sa spolu a zároveň pomôcť tým, ktorí to najviac potrebujú. Zapojenie je jednoduché. Zaregistruj sa a zaplať symbolický poplatok, získaš funkčné tielko Redout, medailu Open Air Run a poštovné máš zdarma. Celý september budeš zbierať svoje spálené kalórie pri ľubovoľných športových aktivitách a od srdca ich daruješ príbehom v appke. Na konci mesiaca pošleš výsledok a ten, či tá, ktorá spáli a daruje najviac kalórií, automaticky získava wellness pobyt pre 2 osoby. Ale tým nekončíme. Všetci riadne zapojení účastníci idú do veľkého žrebovania o ceny od partnerov. 1. októbrový deň vyžrebujeme jedného výhercu, ktorý získa úplne všetko. Okrem tielka a medaile, ktoré od nás dostaneš, máš šancu vyhrať wellness pobyt, komplexné športové DNA testy od DNA Forfeit, auto na víkend od Araver, 200 € poukážku od Intersport, Foltan Group, doplnky výživy od Kompavy, pitný režim na celý mesiac od Oši a ďalšie skvelé ceny od našich partnerov. Každá kalória, ktorú spálíš, sa počíta. Daruješ ju cez aplikáciu Apka a tým podporíš rodiny s deťmi, ktoré potrebujú našu pomoc. Sme v tom spolu, jeden pre druhého. Pridaj sa k nám do výzvy, naštartuj september pohybom a pomôž tam, kde to má zmysel. Klikni na link, registruj sa a poďme do toho spolu.